Haha, už si tu? Môžem urobiť polievočku? Áno, poďme. Za 35 minút odchádzam a vraciam sa až večer. Chcem, aby baby mali teplú večeru a preto si poďte spolu so mnou pripraviť tekvicovú-šošovicovú polievku. Táto polievka bude úplná rýchlovka, pretože bude z môjho pomocníka Miomatu, ktorý verím, že veľa z vás pozná. Na začiatok si najskôr pripravím kokosové mlieko, ktoré následne použijem do polievky na jej zjemnenie. To mlieko si viem pripraviť taktiež v Miomate a bude to trvať presne 10 minút. Len dve takéto odmerky kokosu, ktoré tu už mám odmerané. Pridám vodu po odmerku, ktorá tu je. Miomat zazvonil, to znamená, že mlieko máme hotové. Dolejem si ho rovno do sklenej fľašky, pretože to, čo nepoužijem do polievky, môžem využiť následne na pitie, osladiť ho.